Čo lidi, zdravé, znovu ja vítam vás pri ďalšom videu z ukážky. Dnes to bude zasa a dnes idem natočiť zo serveru Multi Games a vlastne ideme si predstaviť tento server. TeamSpeak máte hneď, ako si otvoríte TeamSpeak. Máme tu nové majiteľa. IP máte v popisku videa. Ešte niečo nastavené, ale určite to niekedy bude nastavené. Ďalšie, čo chcem povedať o tomto serveru je, že je to celkom fajn. Nie fajn, ale je to pekný spawn. Že? Snake, připoj se. Snake tu ide. Neviem, čo to je. Čo to je? Snake neviem, čo je, ale to je... Ježiš, zabij ma. Ma nedá zabiť, počkať. Som nechtiec, ale nechtiec. Ja som nechcel sa potnúť do Snake, ale... Ja chcem zomrieť. Chcem zomrieť. Hop. Dobre, to sa mi minulo. Hunger bar, ale tak sa mi doplňa. Ako? To server je nejaký hustý. 3 srdiečka. Hop. A... Pam. 2 srdiečka. Ľudia. 2 srdiečka. To je veľmi už málo. A preto, keď skočím z tohto balkona, 3, 2, 1, au. A tam. Dobre. Sme mŕtvi a som mŕtvy. Whitelist, takže to je asi fuk. Ale to fuk. Dobre. Dobre. Vidíte, je to celkom pekne. Ako spravené je to tu celkom. Majiteľa predstavujem, je to takýto, je taký pánko. Majiteľ pozdrav. A ako ste vlastne vedeli, tak to je asi, vlastne je to projekt, no, majiteľ je fajn zlatý. Zdravím. A nabíráte niekoho. Takže majiteľ fakt vedel, že tento server je správny. Nemusím to hovoriť. Takže napríklad bude HP a my nebude ani to. Takže to by asi všetko bolo z tejto ukážky. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite dať like. Nezabudnite prísť na tento server. Majiteľ bude moc rád. Takže opäť povedz čau. Takže ďakujem a lúči sa s vami Noid a je to asi všetko. Čau.